Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme recept na fermentovaný medvedí cesnak, pretože je to veľmi jednoduchý, účinný a efektívny spôsob, ako uchovať tento poklad aj na neskôr. Ahojte, milí bylinkári, sezóna medvedieho cesnaku práve začala, ako vidíte, rastie ho hojne, má rád také mokré miesta a medvedí cesnak je najznámejšia divokojedlá bylinka, ktorá sa teší naozaj veľkej popularite. A to je dobré, pretože je to veľmi liečivá, silná bylinka, ktorá nám rastie veľmi iba obmedzený čas v roku. A práve preto ho treba využiť, treba sa ho doslova prejesť, aby si naše telo doplnilo vitamíny priamo z prírody. Ale treba aj rozmýšľať, ako by sme si ho odložili na neskôr, keď už nerastie a my by sme si chceli na ňom pochutnať aj v iné obdobie roka, napríklad v zime. Medzi moje obľúbené spracovania medvedieho cesnaku je samozrejme ho čerstvo zapracovať, spraviť si z neho pesto, ale to pesto sa dá aj odložiť, takže vydrží, keď je dobre spracované, kľudne aj rok do ďalšej sezóny v chladničke. Ďalšie je soľ z medvedieho cesnaku, ktoré sa teší tiež veľkej popularite. Môžete vidieť túto recept. Ja som ho dala aj na svoj instagramový a facebookový profil a ľudia si ju robia a veľmi mám dobré na ňu recenzie. Samozrejme rôzne pečivá, koláčiky, ale my sa dneska pozrieme na taký jeden spôsob a to je fermentácia medvedieho cesnaku. Pretože fermentácia medvedieho cesnaku je veľmi účinný a efektívny spôsob, ako uchovať jeho účinné látky aj na neskôr. A už samotná fermentácia je niečo, čo pozdvihne výživovú hodnotu nielen zeleniny, ale aj samotného medvedieho cesnaku. Okrem toho jeho chuť je taká kyslo, pikantná a veľmi dobre ju aj tolerujú napríklad deti alebo ľudia, ktorí s cesnakom až tak nemajú dobré skúsenosti, respektíve cítia po ňom ťažobu. V tomto má veľmi veľkú výhodu práve medvedí cesnak, pretože má všetky účinné látky ako kuchynský cesnak, ale není až taký dráždivý na ten žalúdok. Takže poďme sa preniesť do kuchyne a ideme na to. Skôr ako sa vrhneme na fermentáciu medvedieho cesnaku, tak vám chcem ukázať, ako bude vlastne vyzerať ten výsledný produkt, aby ste vlastne vedeli, že čo ideme robiť. Fermentáciou medvedí cesnak tmavne, takže aj tu môžete vidieť, že tá farba je úplne tmavo zelená. Podobne tak ako pri kyslých uhorkách. Čo ja teda rada mám na medveďom cesnaku po fermentácii je, že už nie je pikantný. Jeho chuť je niečo medzi kyslými uhorkami a takou jemne cesnakovou príchuťou, čo teda ocenia aj deti alebo ľudia, ktorí naozaj ten cesnak moc nemusia. Som chcela takto ukázať. Je veľmi krehučký, je veľmi jemný a dá sa ľahko zapracovať do jedla, nasekať. Dobre, poďme na samotnú prípravu. Ešte predtým, ako začneme spracovať medvedí cesnák, ako vidíte, mám tu aj takéto maličké guličky. To sú v podstate kvietky, sú to púčiky medvedieho cesnaku, ktorý môžete nájsť, keď pri zbieraní medvedieho cesnaku. Sú veľmi chutné, sú tiež pikantné a my ich máme veľmi radi. Ja ich nezbieram cielene, ale vždycky sa mi nejak zamotajú, keď zbieram medvedí cesnák. Takže buď ich spracovávam spolu s listami, aj tuto vám môžem ukázať, vidíte? Tu sú naložené aj listy, aj púčiky, ktoré sa mi teda ocitli pri zbere. Takto krásne sa tiež fermentujú. Alebo ak by ste chceli, môžete si ich zvlášť aj naložiť úplne. Ja to skúsim otvoriť takto. To sú samotné púčiky medvedieho cesnaku, nafermentované spolu s chrenom, horčičnými semiačkami na spôsob kapar. Je to tiež veľmi chutná kombinácia. Takže ak teda narazíte pri zbere aj na tieto púčiky, tak kľudne ich zapracujte. Dobre. Medvedí cesnak treba pred samotnou fermentáciou umyť. Často rastie medvedí cesnak pri zdrojoch vody, potokoch, kde je od blata, špinavý. Čo je výhodou, že už ho nemusíme sušiť, nemusíme ho nejak v utierke alebo nejakým iným spôsobom nechať vysušiť, pretože aj tak ho ideme nakladať do solného nálevu, takže stačí ho iba umyť. Budeme potrebovať dosku, nožík, jeden zavaraninový pohár. Ja používam teda takéto väčšie s týmto vrchnákom, ale úplne obyčajný 7 decový vám stačí. Spravte si radšej menej na začiatok, uvidíte, či vám to bude chutiť a neskôr si môžete robiť potom väčšie množstva. Budeme potrebovať iba vodu, ja si rovno dám zovrieť do kanvice a už iba soľ. Akú soľ je úplne jedno, len aby bola taká jemnejšia, aby sa nám rýchlejšie rozpustila. Ja mám napríklad túto himalajskú soľ. Koľko soli, povieme si za chvíľočku.
Pohár je vhodné predtým vysterilizovať, aby sme sa zbavili nečistôt. Ja ho teda umiem v umývačke na väčšom programe a ešte ho prelejem horúcou vodou. Čo sa týka listov, ako som spomenula, stačí ich iba umyť a netreba ich krájať nájemno. Prečo? Pretože nám budú zbytočne vyplovať sa na hladinu a my potrebujeme mať všetko natlačené dnuká. A zase, čo sa týka veľkých listov, tie sú také komplikovanejšie na manipuláciu, takže ja ich iba prekrajujem na polky a dávam do pohára. Zatiaľ na začiatku iba takto voľne plníme, neskôr budeme trošku aj zatláčať. Postupne, ako sa nám pohár plní, listy medvedieho cesnaku jemne zatlačíme donútra, a aby nemusíme to veľmi, veľmi stláčať, ale tak jemne ho utlačíme, aby neboli tam veľmi veľké vzduchové medzery. Takže vidíte aj teraz, voľne som naplnila, ale keď som to jemne postlačila, tak hneď mi klesol zhruba na polovicu. Takže môžeme ešte krájať ďalej. Ide to naozaj veľmi rýchle, nemusíme sa hrať na nejaké estetické záležitosti, pretože aj tak, keď sa to zaleje vodou, tak sa medvedí cesnak pomieša medzi sebou. Už sme skoro na vrchu, ešte by som tam dala asi takéto 2 dávky. Tak, ja si myslím, že toto by mohlo stačiť. Ukážem vám to z boku, pozrite sa. Pohár je plný, natlačené sú tam listy. Nechávam tam zhruba 2-3 cm od vrchu, pretože sa to bude ešte dolievať celným nálevom. Aj tá fermentácia, samotný teda medvedí cesnak pustí ešte vodu počas procesu fermentácie, takže nejdeme to úplne do vrchu. Čo je teraz dôležité? Dôležité je, my to potrebujeme zakryť, aby medvedí cesnak nevyplával na vrch, takže ja si na to vyberám také väčšie listy medvedieho cesnaku. Ten maličky, dáme tento napríklad na vrch a skúsim ich takto tam zatlačiť. Ešte aj do kríža to dám z druhej strany, aby sme to tak utesnili trošku. Vidíte? Tak toto tam utesníme. Tak. Jednoducho, aby na vrchu boli veľké listy, aby zabránili tým maličkým, menším, aby vyplávali na vrch. Nechceme nič, aby nám plávalo na vrch. A teraz to potrebujeme zaliať solným nálevom. Pomer aký? Väčšinou sa dáva 15 až 20 gramov na liter vody. Môžete si to dať do takéhoto politráku, kľudne radšej 2 politráky ako jeden veľký litrový pohár. A jedna takáto malá lyžička čajová je 7,5 gramu. Takže 7,5 gramu na pol litra vody. Hej, to je vlastne 15 gramov na liter. Takže ja to rovno dám jednu malú lyžičku, zalejem to prevarenou vodou, necháme sol úplne rozpustiť. Nezalievam ten medvedí cesnak horúcou vodou, nechajme trošku vychladnúť, predsa aby sa zachoval vitamín C, čo chceme. Pravím, vy si môžete spraviť na začiatku 7-decový pohár, na taký 7-decový pohár vám pol litra nálevu úplne stačí. A potom jednoducho to všetko zalejeme. Ja ešte teda budem potrebovať, pretože som dala veľký pohár. Môžete cesnak medzi tým ešte jemne postláčať, aby sa voda dostala naozaj do všetkých záhybov. A čo je dôležité, vodu nedávame úplne až po vrch. Nechávame ju zhruba 2 cm od okraja, pretože tá hladina bude jemne stúpať. Ja vám to ukážem ešte takto z boku. Vidíte, ten medvedí cesnak je tam natlačený a voda je zhruba tie 2 cm od okraja. A teraz to potrebujeme zaťažiť. Potrebujeme to zaťažiť kvôli tomu, aby bol medvedí cesnak pod hladinou vody. Buď sa to robí nejakým ťažítkom, vysterilizovaným kameňom alebo obyčajným aj pohárom zaváraninovým, ktorý napustíte vodou a zaťaží vrchné listy, aby to kleslo pod hladinu. Tak to ukážem vám to. Ale tí, ktorí ma sledujú teda už dlhšie, tak viete, že ja mám svoj obľúbený spôsob zaťaženia a to sú
obyčajné špajdle, alebo môžu to byť aj tie paličky na suši. Pretože čo je dôležité pri fermentácii? Pre fermentácii je dôležité, aby tam bolo čo najmenší prístup vzduchu. A to zabezpečíme tak, že vlastne ten pohár zavrieme. Takže keď tam dávame takéto nejaké poháre alebo iné veci, tak sa nám nepodarí ten pohár zavrieť. Tak práve preto používam špajdle, ktoré zafixujú medvedí cesnak tak, že je ponorený celý pod úrovňou hladiny. Odmeriam si zhruba podľa veľkosti pohára. Jedna strana, šup. Ešte jednu takú istú. Nevadí, aj keď sa vám nepodarí na prvýkrát. Tak a pozrite sa. Kľudne ešte by som možno, že dala, ak vám nejaká strana vytrčuje vonku, tak ešte jednu špajdlu dám. Nebude to kríž, bude to taký útvar. Tak, super. Zatlačíme, musia aj tie špajdle, aj ten medvedí cesnak byť pod hladinou vody. Ja vám to ukážem z boku teraz. Ja vám to takto ukážem z boku, že medvedí cesnak je pod hladinou vody, voda je tu a tie špajdle, aj všetko naokolo je zakryté. Nevyčuhuje, nevytrčajú žiadne listy, nič. Všetko je pod hladinou vody a ešte mi tam zostáva zhruba centimeter. A takto to má byť. A teraz jednoducho už iba zavrieme pohár a necháme to takto fermentovať zhruba 3 týždne. Takto naložený medvedí cesnák, ako som spomenula, nechajte pri izbovej teplote fermentovať zhruba tie 3 týždne. Sami uvidíte, on začne sa jemne zakalovať tá voda. Ako medvedí cesnak začne uvoľňovať svoje účinné liečivé látky, tak voda začne jemne tak do bleda sa mení. To je dobré. Je tam aj tá soľ, takže je to dobré, tak to má byť. Dávajte pozor, aby nebol na priamom slnečnom žiarení a potom po tých 3 týždňoch ho odložte na nejaké tmavé chladné miesto. Kľudne do chladničky alebo do nejakej komory. Ja to mám odskúšané, nemala som to niektoré roky ani v chladničke, mala som to iba zhruba nejakých 15-16 stupňov v komore a takisto vydržal, pretože tá soľ je dobrý konzervant. Druhá vec, čo teda odporúčam pri medveďom cesnaku, je, že musíte otvárať ho občas. Ono to není kapusta, nefermentuje takým bláznivým a šialeným spôsobom, že by vám išlo vybuchnúť z pohára, to nie, ale teda aspoň ten prvé týždeň, 2 je vhodné ho raz za deň otvoriť, vypustiť prebytočný vzduch, ale nečakajte nejaké strašné bublinky. Takže to je aj jeho výhoda, že nemusíte sa báť, že by vám nejak vybuchol v pohári. A posledná vec, ktorú je treba si kontrolovať, je hladina vody, pretože medvedí cesnak, ako časom bude stáť, teda tá voda sa bude môže odparovať, alebo niekedy aj možno nasaje medvedí cesnak vodu, takže sa mi stalo, že zhruba po pár mesiacoch klesla hladina vody. Takže jemne osolenú vodu doliať doplňať do pohára a zase odložiť. Takýto medvedí cesnak vydrží naozaj veľmi dlho v chladničke, dokonca aj niekoľko rokov, čo teda môžem potvrdiť, lebo som na jeden pohár zabudla, asi taký 3-ročný medvedí cesnak a bol vynikajúci. Takže verím, že si takisto obľúbite tento spôsob spracovania medvedieho cesnaku, tak ako my. A takisto ako tento recept, aj rôzne iné recepty z divokých jedlých byliniek nájdete v mojej knižke Liečivá sila divokých byliniek, ktorú dostať vo všetkých knihkupectvách alebo aj taktiež na mojich stránkach www.divokastrava.sk. Nezabudnite samozrejme sledovať facebookový a instagramový profil, kde dávam inšpirácie zo sveta divokých byliniek a zapnúť si aj upozornenia na tomto kanáli, aby vám nič nové neušlo. Majte sa krásne.